Milí priatelia, prichádzam k vám, aby som vás pozval na svadobnú hostinu. Krnáčovcov Pán Boh dal si nás plodiť a k svätému krstu pripraviť. On svätý krst prijal a do kostola rád chodieval. Ale on si zaujímil svoj doterajší slobodný život zmeniť a do stavu manželského chce vstúpiť. S vyvolenou, poctivou panou Anou Budáčovou z Lazov. Ale keďže svadobná hostina bez rodiny a priateľov započať sa nedá, preto vás on aj s rodičmi prosí, aby ste v sobotu do obeda do ich domu prišli, do Božieho chrámu odprevadili a potom sa s ním do rana veselili. Pochválen buď Ježiš Kristus.